Bratislavská vlaková stanica Vinohrady by o emotívnych príchodoch a odchodoch vedela rozprávať. Aj dnes poskytne pôdu na veľké emócie pre 4 napätých mladíkov. Z prichádzajúceho vlaku R602 Čingov o chvíľu totiž zostúpi živá ikona. Žena, na ktorú nie je utrpením čakať hoc aj v mínusových teplotách. Ona, Martina Kleopatra z Turca. Ako prvý sa odhodlal vrhnúť k hviezde dnešný hostiteľ Dušan. Ten sa pod vplyvom stresu zmohol len na nesmelý boštek na maľované líčko. Skúsený Hafner však nenechal nič na náhodu a pripravil si pre Martinu osobnú pozornosť. Ja som si dovolil takú pozornosť, rivezlové vínko. To si dáme až doma asi. Martinka sa do sveta nevybrala sama, oporu jej bude robiť dlhoročná kamarátka Danka. Tá bude okrem iného ponúkané jedlá aj sama degustovať a napokon hodnotiť. Zatiaľ ju však zaregistroval len Hafner. Chlapci by si mali však dávať na takéto drobnosti pozor. Tento týždeň bude totiž figurkami z úzadia hýbať práve táto na oko pomerne nenápadná dáma. Už od prvého momentu, keď som ju videl, tak ma očarila svojim vzhľadom, lebo vyzerá naozaj unikátne. V živote nevidel také niečo. Bejči, a toto je len začiatok. Tieto ženy ťa povodia po tých najskrytejších útrobách tohto sveta. Martinka má určite niečo do seba, je zaujímavá aj svojím výzorom, aj svojím správaním a snáď si sadneme. Martinku som prvýkrát zaregistroval asi ako všetci hneď na začiatku. No a vlastne odtedy sa to celé ťahá. Spomedzi ostatných farmárok Martinka úplne nad všetkými prevyšuje svojím štýlom, svojím vystupovaním. Je to proste osobnosť. Žije takým ľahkým životom a užíva si ho. To je podľa mňa správne. Som sa chcel opýtať, že či bude vedieť, čo je to tá mozzarella. No to je taký zložitý názor. Martinka určite bude vedieť, že mozzarella im to tam rastie niekde na poli, takže ona bude vedieť. Ona je sveta znalá, ženská. Hollywoodu. Vyzerá to ako tučná hollywoodská špecialitka. No, takže sherry paradajky. Šípky, ale si budem myslieť, že to sú šípky, podľa mňa. Tak neviem, či ju prekvapí, možno nevidela takéto malé paradajky nikdy. Jakub, Martina je z Turca, nie z inej planéty. Aj keď teda vlastne... Určite najbudem sa snažiť, aby bola najšťastnejšia žena na svete. Odvážnym šťastie praje. Treba byť otvorený aj posterhom zvonka, lebo títo chalani majú hviezdnu farmárku dobre naštudovanú. Tak natenšie, že by sa jej to zmestilo do úst, lebo... Jej sa zmestí, ona má veľkú pusinku. Myslí. Áno, on tam na tej farme, Marian sa chválil. Nehovoril nič, však on len povedal, že je oné monštrum, to jak ho napadlo. Ona pritom vôbec není monštrum, ona je krasavica. Nechcem byť sprostý, ale je možno, že nepozná tento typ syra, že možno pozná len tavenný syr. Takže myslím si, že ju to úplne odrovná. Jeden ten chlebík si nemusel zapekať, aby bol taký mäkší. On už není mäkší, lebo ono už to je... Tak alebo môžeš to... Chlapci, vy sa jej smejete, Po jednom, chlapci, po Môžeš to jednom. takto nechať a predtým je to nejak predmočíme. Myslíš, že si trafil cestovinu? Určite. Má radšej makaróny? To je také tradičnejšie. Neviem, lebo však jej strýko povedal, že ona má ráda dlhé, tak... Áno. 25 špagety, presne, jak má ona rada. Nechcem byť nepríjemný, ale podľa jej figúry by som dovolil si podotknúť, že asi všetko požere. Martinka, aké mi pripomína jedlo? Asi nejaký zle urobený lievanec. Podľa mňa nie je dôležité, odkiaľ človek pochádza. Podstatné je to, čo má v srdci a v hlave. Ty si čo myslíš, o čom sa s ňou budeš rozprávať? Akú tému jej nadhodíš? O sexe. Ja by som hlavne chcel vedieť hodne veľa vecí o jej strýkovi. Tak sa jej opýtaš, lebo si myslím, že to bude asi na dlhšie. No. Jej strýko to je idol ináč. A neviem, či sa dozvieš pravdu. Veď toto, pri tých celebritách jeden nikdy nevie, čo je naozaj. Mňa hlavne zabíja to, jak je oblečená, jak sa nosí proste to. Je to kočka, je to má mega kočka, štýl a to v dnešnej dobe sa fakt cení. Je to kočka, Je svojská, ale tak a hlavne akože spraviť takúto revolúciu jednými ponožkami. To... Možno má dvoje, ináč zase najkrytie. Tak celá tá jej podstata vychádza z jej prírodzenia. Neviem, ja si myslím, že Martinka počúva také
Neviem, asi také niečo súčasné. Lady Gaga. Práve, že keď sme hrali na tej party, tak som sa aj potom pýtal v zákulisí, že či sa jej páčilo. Okamžite poslala do prdele. Že bola to ako na... Tu hráte? Ona nadáva? To som si doteraz nevšimol. Ale veď ona povedala, že u nich doma sa nenadáva, tak teraz tomu nerozumiem. Podľa mňa, ja si tiež myslím, že ona nenadáva, to tam je všetko iba napípané, pritom ona tam hovorí nejaké normálne slova. Že... Bola to ako na hráte tu. Že tam pustíte nejaké ľudovky. Jaj. A že sorry Martinka, nemáme ľudovky. Bola čo to je? Zadelila. Povedzme si na rovinu, máš naviac, podľa mňa, ako na Mariána, nie? Bejus, dobre, tak toto robí správny chlap. Buď priamy a daj najavo, ako to cítiš. Aj tvoj striko povedal, že keď ne, tak si nájdeš iného. Videl som iskru v Bejuzových očiach a ja si myslím, že sa to bude celkom zaujímavé vyvíjať počas celého týždňa. Čo by sa muselo stať, aby tam bolo niečo medzi mňou a Martinou? Asi by ma musel prejsť vlak. Poriadne. Úplne mi muselo odjebať dekel. Internet nemám doma, ale hry hrávam. Treba zaviesť. Musíš si urobiť na Facebooku profil. No, to som ešte nekúkala. No, čo tam, že vraj popísané tieto... To ani chcem počuť. Nič zlé, to ti môžem fakt. Neviem. Všetko je v poriadku. A oči sú u mňa v prvom rade. Ale aj ty máš veľmi pekné oči. Krásne, modré, jak azúr. Moja dcera, ona má hnedé oči, ona furt má... Prečo ja mám hnedé oči a ty máš modré? Po tatovi, ne? Po otcovi, no vieš, ako po otcovi. Je to staré. Ostríkovi. No, po strikovi. Debil. Jaký si ty človek, typ romantický, alebo si taká Normálne mi skôr otvorená, zabehlo. šup, bum, bum. Skôr až zabehlo. Takže si romantická, hej? Že bočely a labuťky. No tak ja... Paloma Blanka. Môžem povedať, ten dezert bol výborný. Aj tá šláhačka, aj tá čokoláda, aj tie maliny. Perfektné, môžem povedať jednotka. Martinka bola fenomenálna, jej kamarátka Danka, tá bola ešte lepšia. Brinza, Martina, čo majú spoločné? Obidve sú z dediny. Tvrdý alkohol nepijem. Ja som Nemám, to je dôkaz. nikdy som nemal tvrdý alkohol. Tuhé. Tak si iba líbezľové. Ja som vôbec nevedel o tom, že Martina nemá rada brinzu. Práve on to dnes povedal, že nemá rada brinzu a vytiahol brinzu a išiel robiť brinzové rolky. Tak nechápem. Normálne cicavec a má mega pijalu. Má asi 1,5 metra a normálne sa rozmnožujú pohlavným stykom. Fakt? A kde to robia? Niekde na Vo vode. Keby je nechutilo, tak sa aj spýtam, že kde zase sa nazobala, že či mala párky, alebo nejakú tresku, alebo že čo si do seba popchala, že prečo nekonzumuje. Martinka je úplne vytretá, ale nie až tak úplne vytretá. Ale je tak príjemne praštená, ako všetci sme. Zajace sa jak dávajú dole. Po hlave, održeš hlavu. Čo robíš po hlave? Ale! Čím, sekerou? A čo si rukou? Keď spustí, tak ja sa bavím. Troška to tak skrývam v sebe, aby to nebolo trápne, že sa tu budem udrbávať na nej celý čas, ale nenudím sa určite. Dušanko, ten mal pekné pohostenie, strašné doma, to nemôžem povedať. To bolo v pohode, pekný dom mám, všetko mám, peknú dcerku hlavne. Sám som ju robil. Tento Duško, ten sa mi páči, on je perfektne oblečený, no sa mi jedno nepáči. Keď má červené topánky, tak červenú košelu má, na čo mu je sveter? Sveter jej venujem k Vianociam. Ale ináčej, nohavice má perfektné všetko. Perfektné má všetko, len ten sveter a o chvíľu ešte jeden detail. A ten šalón, tomu tam tiež netreba, to mi tak bohvie ako neviem, neladí, ale však môže ukázať, či má voľať, čo neviem. 25-ku. 30-ku. Oho. O tomto chalonovi som chcela povedať, že toto vôbec nie je môj vkus obliekania. A čiapku vôbec, aby chlap mi mal čiapku na hlave. Takýto chlap, keby ku mne prišiel, tak si myslím, že to neviem, kto to je, aby som to dnuka nepustila. Prisahám. Zdrvujúca kritika pokračuje. Bejus po Matinom boku by bol pre ikonu hanbou. Ja som bola pre takého 16-ročného chalana, to je štýl. Chlap sa musí vedieť aj obliec. Vedľa mňa aspoň. No, Bejus, skús pre zmenu niečo s odrazovými sklíčkami. Známku jemu
4. Ináč, není hnusný chalan, je pekný, len keby sa trošku vedel lepšie obliec. A bez tej čiapky hlavne.